Kedysi dávno boli Védy jediným textom. Vyasa ich rozdelil na 4 časti, preto sa nazýva Veda Vyasa. Potom, čo Vedy rozdelil, mal jedného dňa, keď pokojne spal, znepokojujúcu víziu veľkej pohromy. Zobudil sa so strachom, hlboko znepokojený tým, čo videl. Aby pochopil, čo sa má stať, sadol si do meditácie, cestoval v čase a vstúpil do časovej osy vízie, ktorú videl. Ocitol sa uprostred obrovského boiska. Všade počul zvuk narážajúcich mečov, šípy vystreľujúce k nebu a krv striekajúcu na zem. Vybuchovali atomové bomby. Rozmýšľal, čo to je, a vyletel do oblakov, aby mal lepší výhľad. To, čo videl, bolo také strašné, že sa mu zdalo, že to musí byť stelesnenie samotnej smrti. Bitka, ktorá zúrila pred ním, sa nepodobala na nič, čo bolo zaznamenané v dejinách, a v duchu si pomyslel, že takáto bitka sa už nikdy nebude opakovať. Kam až jeho oči dovideli, nebolo nič iné ako vojna. Veľkosť armády bola obrovská. 4 laké slonov, 5 laké vozov, 12 laké koní a 22 laké vojakov. Spustošenie bolo také veľké, že sa Vyasa obával, že ľudský rod bude vyhladený. Najšokujúcejšie však bolo, že túto vojnu viedli jeho vlastní potomkovia. Zmetený si pomyslel, som celibátnik, ako by som mohol mať potomkov. Všetko, čo sa dialo, chcel podrobne zaznamenať ešte skôr, ako sa to stalo. Keďže však bol v budúcnosti, uvedomil si, že nemôže všetko zapísať tak, ako sa to stalo. Pomyslel si, ak mám všetky svoje zážitky zapísať vo veršoch tak, ako ich rozprávam, musí ich zapísať niekto iný. Ale kto je schopný takejto úlohy? Ako tak rozmýšľal, uvedomil si, že vo všetkých 3 svetoch je len jedna bytosť s takouto schopnosťou. Nie je to nikto iný ako Vigneshvara, ktorý je známy ako pán Ganesha. Svojou božskou mocou Vyasa okamžite privolal Vigneshvaru a povedal: Ganesha, chystám sa cestovať v čase do budúcnosti a byť svedkom každej udalosti, ktorá sa odohrá. Hoci moja myseľ bude v budúcnosti, moje telo zostane tu a ja ti poviem všetko, čo uvidím. Uvidím tam všetkých, ale nikto neuvidí mňa. Musíš pochopiť všetko, čo poviem a zapísať to presne tak, ako to je. Ganesha mal zvláštnu schopnosť. Vedel písať tak rýchlo, ako boli slová vyslovené, a to dokonale paralelne. Keby sme napríklad niekoho požiadali, aby na papier napísal Mahabharatu, napísal by najprv Maha a potom Bharata. Ganesha bol však taký rýchly, že keby sme povedali Mahabharata a pozerali sa na papier, už by to mal napísané. Preto si ho Vyasa vybral. Ale keď Vyasa písal Mahabharatu, skutočné udalosti Mahabharaty sa ešte nestali. Písal o budúcnosti. Keď Vyasa začal rozprávať príbeh, začal slovami: tento príbeh sa začína kráľom Pratipom. Ganesha ho okamžite prerušil. Kráľ Pratipa? Nie je to tvoj starý otec? Budeš súčasťou tohto príbehu? Vyasa odpovedal: Ganesha, napíš len to, čo ti poviem. Prosím, nekladaj žiadne otázky. Priatelia, podobne ako vám rozprávam tento príbeh, prosím počúvajte, ako by ste počúvali dobrý príbeh, ako príbehy Vikramaditya, ktorý má pre nás životné ponaučenie. Prosím, nekladajte otázky, nehľadajte logiku ani vedecké dôkazy. To je moja pokorná prosba. Dobre, poďme sa ponoriť do nášho príbehu. Kráľ Pratipa mal 3 synov. Najstarší sa volal Devapi. Nemal záujem o kráľovstvo, bohatstvo ani moc. Rozhodol sa pre duchovný život a odišiel do Himalají. Tam objavil ohromujúce mesto s názvom Šambala. Na konci Kali Jugy sa zo Šambaly vynorí Kalkiho avatar. O Kalkim som už natočil sériu 3 videí a sú veľmi zaujímavé. Pozrite si ich. Tieto videá sa vám budú páčiť. Odkazy som uviedol v popise. Devapi je však nesmrteľný, bude žiť až do konca Kali Jugy. Druhý syn sa volal Bahlika. V mladom veku opustil kráľovstvo a vyrastal v kráľovstve svojho strýka z matkinej strany. Nakoniec tu máme najmladšieho a najdôležitejšieho syna Šantanu, tretieho syna Pratipa. Zapamätajte si toto. Jedného dňa, keď Pratipa meditoval pri rieke, ho uvidela žena menom Ganga, ktorá tam žila, a zaľúbila sa doňho. Pratipa bol muž so širokými ramenami, žiariaci nádherou a s postavou pravého kšatriu. Pristúpila k nemu a sadla si mu na pravé stehno. Keď Pratipa otvoril oči, uvidel na svojom stehne sedieť mimoriadne krásnu ženu. Ganga vtedy povedala: O kšatria, považujem ťa za veľmi príťažlivého. Prosím, splň mi moju túžbu. Priatelia, verili by ste, že len čítanie neobyčajného príbehu môže spôsobiť, že človek zabudne na všetky svoje starosti? Myslíte si, že len čítaním tohto príbehu sa vaše deti naučia hodnoty, ktoré potrebujú pre život? Viete si predstaviť, že len čítaním príbehu by ste mohli nájsť riešenie akéhokoľvek problému,
ktorému čelíte teraz alebo ktorému môžete čeliť v budúcnosti? Áno, je to možné, ale len s najväčším eposom, aký sa kedy v dejinách ľudstva odohral. Je to Mahabharata. Tento príbeh je 100-krát neuveriteľnejší ako akýkoľvek filmový trhák. Je to výzva. Kompletný príbeh Mahabharaty napísaný slovami Vikramadityu je k dispozícii v 2 častiach ako fyzická kniha a e-kniha na Amazone a v ďalších 43 internetových obchodoch. Kniha je dostupná v 54 jazykoch na celom svete. Odkazy nájdete v popise nižšie tohto videa, takže si ju objednajte hneď, pretože to nie je len kniha, je to knižnica pre váš život. A teraz späť k nášmu príbehu. Na Ganginu žiadosť Pratipa odpovedal: Moja drahá, nevedomky si sadla na moje pravé stehno. Ľavé stehno muža je vyhradené pre jeho manželku a pravé stehno pre dcéru. To znamená, že si pre mňa ako dcéra. Nemôžem splniť tvoje želanie. Ganga odpovedala: Možno sa tváriš ako kráľ, ale keď k tebe príde žena s prosbou, je povinnosťou muža splniť ju. Zanedbáš svoju povinnosť? Pratipa odpovedal: Počúvaj, moja drahá, je tu niekto ešte krajší ako ja, môj syn Šantanu, pošlem ho za tebou, a odišiel. Na druhý deň sa Šantanu stretol s Gangou. Na prvý pohľad sa do nej hlboko zamiloval. Uchvátený jej krásou sa jej spýtal: Vezmeš si ma? Ganga odpovedala: Vezmem si ťa, ale pod jednou podmienkou. Nikdy nesmieš spochybňovať ani zasahovať do ničoho, čo robím. Ak to niekedy urobíš, opustím ťa a už sa nikdy nevrátim. Keď sa žena stane vašou manželkou, čo je najhoršie, čo môže urobiť? Míňať peniaze alebo ich rozdávať na charitu? Má dostatok majetku, ktorý sa nevyčerpá. Šantanu jej to teda sľúbil a oženil sa s ňou. Boli spolu veľmi šťastní a po roku sa im narodil chlapček ako symbol ich lásky. Šantanu od radosti držal dieťa v náručí. Hral sa s ním a vzal ho na breh rieky. Na jeho šok však Ganga zrazu hodila dieťa do rieky. Šantanu bol ohromený, naplnil ho hnev a chcel sa jej spýtať: Prečo si hodila naše dieťa do rieky a zabila ho? Ganga sa na neho pozrela a povedala mu: Nebudeš sa báť. Spomenul si však na svoj sľub a zdržal sa. Nasledujúci rok sa narodilo ďalšie dieťa. Ganga urobila to isté, hodila dieťa do rieky. Takto to pokračovalo so 7 deťmi. Všetkých 7 zabila rovnakým spôsobom. Šantanu mal zlomené srdce a bol vnútorne rozorvaný, ale kvôli svojmu sľubu nemohol nič urobiť. Keď sa narodilo 8 dieťa a Ganga sa chystala urobiť to isté, Šantanu nedokázal ovládnuť svoj hnev. Povedal: Ganga, nedovolím ti zabiť toto dieťa. Som kráľ a potrebujem dediča pre svoje kráľovstvo a pre seba. Prečo to robíš? Ganga potom vysvetlil: Týchto 8 detí je 8 vasov z ich predchádzajúcich životov. Kvôli vážnej chybe, ktorú urobili, ich Vašišta preklial. Povedal, že spasenie dosiahnu len vtedy, ak sa narodia ako ľudia a potom zomrú. Preto som to urobil. Keďže si však porušil svoj sľub, ktorý si mi dal, musím ťa od dnešného dňa opustiť, ako sme sa dohodli. Kvôli tebe však toto dieťa nezabijem. Vychovám ho a keď vyrastie, vrátim ti ho. S tým odišla. Po rokoch, keď Šantanu cestoval na svojom voze po brehu rieky, počul nepretržitý zvuk zum, zum. Zvedavý na zdroj zvuku sa vydal tým smerom. Tam uvidel 16-ročného chlapca, ktorý žiaril, mieril lukom k rieke a strieľal šípy neuveriteľnou rýchlosťou. Zvuk, ktorý Šantanu počul, pochádzal z tetivy luku, ktorá sa uvoľňovala pri každom výstrele. Keď Šantanu sledoval, ako chlapec strieľa šípy, videl, že šípy vytvorili most cez rieku a účinne zastavili jej tok. Šantanu, ohromený týmto prejavom zručnosti a odvahy, sa spýtal: Čí si syn? V tej chvíli sa objavila žena a povedala: Je to môj syn. Tou ženou nebol nikto iný ako Ganga, ktorá prezradila, že chlapec je skutočne Šantanuov vlastný syn. Volal sa Devavrata. Devavratu vycvičil v umení boja veľký bojovník Parašurama a vychoval ho mudrc Vašišta. Šantanuov syn Devavrata bol nielen mocný bojovník, ale aj múdry a vzdelaný muž. Šantanu sa potešil, že našiel právoplatného dediča svojho kráľovstva a vzal Devavratu späť do svojho paláca. O niekoľko dní neskôr, keď bol Šantanu na obhliadke svojho kráľovstva, narazil na ženu, ktorá lovila ryby. Ohromený jej krásou k nej pristúpil a spýtal sa jej: Vezmeš si ma a staneš sa mojou kráľovnou? Ona odpovedala: Na to by si sa mal spýtať môjho otca, a odišla. Táto žena sa volala Satyavati. Priatelia, ďalší diel tohto seriálu Mahabharata vydám budúcu sobotu
o 9. hod. Ďalšia epizóda bude ešte zaujímavejšia a napínavejšia ako táto, tak si ju nenechajte ujsť. Ak ste si ešte neobjednali moju knihu Mahabharata, urobte tak teraz. Odkazy nájdete v popise pod týmto videom. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, urobte tak teraz. Dovtedy sa majte na pozore. Ahoj!